Toľkokrát som o tejto chvíli sníval, že stále nemôžem uveriť, že sa to stalo. A ja si myslím, že je to sen. Že sa každým okamihom zobudíme a zistíme, že to nebola skutočnosť. Mám strach, Esteban. Z čoho? Mám strach, že sa toto šťastie skončí. Nie, neboj sa. Lebo od dnešnej noci sa budeme každý deň budiť v spoločnom objatí. A ja túžim, aby sme sa nikdy viac neodlúčili. Chcem zabudnúť na minulosť a oddať sa našej láske. Milujem ťa, Mária. Milujem ťa ako v prvý deň, keď som ťa uvidel. A ja teba. Preto by som chcela, aby sa čas zastavil. A aby táto chvíľa bola večná. Večná a aby sa nikdy neskončila. Tak sa aj stane, uvidíš. Esteban, som šťastná. Veľmi šťastná. Nie je to sen. Toto je skutočnosť. Sme opäť spolu. Spolu. Na veky. A mne? Čo keby sme tu zostali celý deň? Nebolo by to rozumné. Áno. Hoci si to oznámil, všetci si budú robiť starosti, prečo si nespal doma. Okrem toho, o takomto čase si už iste všimli, že ani ja som nespala doma. Je mi to jedno. Je mi jedno, čo si pomyslí a je mi jedno, čo povedia. Jediné, na čo mi záleží, si ty. Chcem, aby sme celý deň strávili spolu, sami. Máme sa o čom zhovárať. Máme si toľko čo povedať. Esteban. Áno, iba tento deň. Musíme si dopriať trochu času. Na naše zmierenie. Nemyslieť na nič a na nikoho. Iba na nás dvoch. Spomínaš si na prvý deň? A noc? Na našu svadobnú cestu? A hotel? Veľmi dobre si to pamätám. Mala si nádherné biele svadobné šaty. A pozorovali sme more. Ty si povedal, aj more nám závidí. Spomínam si, že sme si pripili na večnú lásku. A vidíš, stále sa milujeme. Kto by bol povedal, že nakoniec budeme znova spolu? Toľko udalostí nás rozdelilo, že... Dosť. Nehovor o tom. Nie. Budeme radšej myslieť na to, čo teraz spoločne zažijeme. Spolu. Navždy.